Ahoj, Pálko. Ja som ťa prichytila pri čine. Ahoj, Fľaša, vyvoňavkovaný. Kam ideš? No, idem Kam ideš? Som ťa tu na ulici stretla, inak vyzerá. na Brutálne prechádzku. gače, dobre si oblečený, Inak- totálne vyvoňavkovaný, poviem vám ľudia. A tá fľaša, ukáž? Septer. Kam ideš, na rande? No, Vyznaj sa. cítil som, že sa s tebou stretnem. No jasné. Tak, ešte dodatočne som ti chcel zablahoželať Aha. tvojim narodeninám, milý. Ty si ktoré cítil, boli že pôjdem po nedávno. ulici, hej? Prosím? Ty si vedel, že tady to prejdem touto ulicou. No, cítil som to a Aha, bolo ma... keď si dala signál, Áno. tak jednoducho som, no, k Ja, že tebe ideš vždycky na nejaké sa stretnutie, lebo fakt vyzerá... Tebe sa musí vždycky obliec, pripraviť tak, aby si bola spokojná. Perfektné. Otoč sa zadu tú bundu. Ukáž bundu. Bunda je známa, značky. Pekná. Aj tenisky zo zadu, dobre. Dobre si oblečený. Ukáž sa. Vpredu. Paráda. No a toto je mikinka, ktorú mám rád a ktorú mám v podstate len na reklamu.